Ženy, ktoré investujú a ženy, ktoré neinvestujú. Aký je medzi nimi rozdiel? Už v predošlom článku sme sa zaoberali problematikou investičného chovania žien v porovnaní s mužmi. Je to veľmi aktuálna a rozsiahla téma, a tak sme sa rozhodli v tomto článku ďalej odkryť chovanie a charakteristiky žien, ktoré sa rozhodli investovať v porovnaní so ženami, ktoré neinvestujú. Tieto charakteristické rysy okrajovo porovnávame s rysmi mužskými. Vieme, že ženy sú obecne od prírody rozvážnejšie a opatrnejšie ako muži. Nie je to inak ani pri ich rozhodovaní o finančných záležitostiach. Ako sa ale líšia teda ženy investorky od žien, ktoré neinvestujú? Investovanie versus sporenie. Z dôvodu svojej opatrnej natúry majú ženy aktuálne tendenciu skôr šetriť svoje finančné prostriedky na vytváranie rezerv pre zabezpečenie. V prvom rade seba samých a s ďalšou perspektívou zabezpečenia ich budúcej rodiny. Ženy, ktoré sa nakoniec rozhodnú investovať istú časť svojich finančných prostriedkov, tak učinia približne v nasledujúcich pomeroch. Proporcia žien, ktoré investujú, reprezentuje 64%, z toho 18% investuje pravidelne. Proporcia žien, ktoré neinvestujú, je 36%. V porovnaní s mužmi, ich proporcia, ktorá investuje, je na úrovni 74%, z toho 29% investuje pravidelne a muži, ktorí neinvestujú, reprezentujú 26%. Chovanie žien, ktoré sa rozhodli investovať, sa líši od chovania žien, ktoré neinvestujú, a to v nasledujúcich aspektoch. Sebavedomie. Štatistiky ukazujú, že ženy, ktoré investujú, majú vyššie sebavedomie ako ženy, ktoré neinvestujú. Tým, že podnikajú aktívne kroky k tomu, aby si zaistili budúcnosť, prejavuje sa to i vo zvýšení ich celkovej istoty a sebavedomia nad bežným priemerom. 37% investoriek má vyššie sebavedomie ako je priemer, oproti 25% žien, ktoré neinvestujú. Stále to je ale značne nižšie ako u mužov. Muži tak činia v nasledujúcich pomeroch. Muži investori, ktorí majú vyššie sebavedomie než je priemer, reprezentujú 50%. Muži neinvestori, ktorí majú vyššie sebavedomie ako je priemer, reprezentuje len 42%. Finančné plánovanie. Ženy, ktoré sa rozhodnú investovať, budú pravdepodobnejšie prejavovať aj vyššiu úroveň finančného plánovania, a to hlavne z dlhodobého hľadiska. Toto plánovanie je v podobe podrobného finančného plánu s jasne stanovenými cieľmi. 78% žien, ktoré investujú, majú finančný plán a viac než 1/3 z nich má tento plán detailne rozpísaný. Ženy neinvestorky na druhú stranu, medzi ženami neinvestorkami 49% z nich má finančný plán a 14% z nich má tento plán detailne rozpísaný. 51% žien, ktoré neinvestujú, nemajú vôbec finančný plán. Ženy s vyšším sebavedomím než je priemer majú finančný plán v pomere 65% a z toho 22% má ten plán detailný. 35% nemá finančný plán. Ženy s nižším sebavedomím, než je priemer, majú finančný plán v nižšom pomere, a to v pomere 52%, z čoho 14% majú ten plán detailný. Úroveň dôležitosti, ktorú ženy pripisujú finančnému plánovaniu, sa v priamej úmere teda prejavuje aj vo vyššej pravdepodobnosti životného a finančného plánovania. 67% žien, ktoré investujú a plánujú finančne, majú aj životný plán oproti 51% žien, ktoré neinvestujú. Do fascinujúceho sveta nehnuteľností sa nechajte vtiahnuť aj prostredníctvom nášho československého nemovitostního podcastu, kde vedeme přirozené a lidské rozhovory s předními odborníky v této oblasti, jako jsou developeři, majitele nemovitostních skupin, odborníci na financování nemovitostí, designéři a nebo například privátní bankéři. Tu vek a výška príjmu investujúcich žien nemá prakticky žiadny dopad na ich postoj k finančnému plánovaniu. Tolerancia rizika.
Pre ženy, ktoré investujú, sa zvyšuje aj ich tolerancia rizika. Toto je priamym dôsledkom ich zvýšeného sebavedomia a celkového pocitu istoty. V tomto ohľade sa investujúce ženy svojim chovaním približujú k investičnému chovaniu mužov. Zvýšenú úroveň rizika prepájajú aj s vyššou úrovňou príležitosti, to znamená s vyššou úrovňou potenciálneho zisku. Medzi ženami investorkami 44% z nich akceptuje riziko. 45% z týchto žien prepája aj riziko s príležitosťou. Pri ženách neinvestorkách to sú nižšie čísla. 31% z nich akceptuje riziko a len 28% prepája riziko aj s príležitosťou. Miera istoty v budúcnosti. Ženy, ktoré investujú, cítia vyššiu mieru zaistenia pre ich budúcnosť a zároveň o niečo vyššiu mieru finančnej istoty, než cítili pred rokom. Toto však neznamená, že prestávajú byť opatrné. 41% zo žien investoriek očakáva zlepšenie ich finančnej situácie do 3 rokov. 17% z nich si je aj istejších s ich finančnou situáciou. Pokiaľ to porovnáme so ženami neinvestorkami, tak medzi nimi 33% očakáva zlepšenie finančnej situácie do 3 rokov a 11% z nich si je istejších svojou finančnou situáciou. Ženy investujú a sporia z rovnakých dôvodov. Celkovo sú ženy motivované investovať z rovnakých dôvodov, ako sú motivované šetriť. Rozdiel je v tom, že investujúce ženy ušetria mesačne proporčne viac než ženy, ktoré neinvestujú a zároveň majú aj jasnejšie stanovené finančné priority. Ženy, ktoré majú aj stanovený investičný plán, investujú viac cielene a zmysluplne. Zaistiť si stabilnú budúcnosť je hlavným hnacím motorom pre ženy. Či už ich to motivuje k pravidelnému sporeniu alebo rovno k investovaniu. Ženy, ktoré investujú, majú jasnejšie stanovené priority a ciele, čo im umožňuje investovať efektívnejšie. Ako sme už spomenuli, toto sa odráža aj vo zvýšenom sebavedomí a pocite istoty, čo podporuje rozvoj ďalších investičných aktivít a zvyšuje ich celkový objem v ženskej populácii. V konečnom dôsledku investujúce ženy s jasne stanoveným finančným plánom tiež ušetria mesačne vyššie čiastky než ženy, ktoré neinvestujú vôbec. Ako sme preukázali, rozhodnutie žien investovať jasne zvyšuje ich sebavedomie a teda ich podporuje plánovať aktívnejšie nielen finančne, ale tiež na životnej úrovni. Aj keď už v menšom počte ženy stále prevažne považujú investovanie ako aktivitu, ktorá si vyžaduje omnoho vyššiu úroveň aktívneho zapojenia a vyžaduje viac času a námahy, ako je jednoduché sporenie na účtu v banke. A čo si z tohto môžeme odniesť? To, že sa žena rozhodne investovať, má za následok zmenu jej zmýšľania a celkového prístupu k všetkým aspektom jej života. Toto jej umožňuje vytvoriť si stabilné finančné zázemie. Aktívne zapojenie žien do sveta investícií prináša do tejto oblasti celkom nové perspektívy pre spoločnosť ako celok a vytvára nové príležitosti, z ktorých môžeme profitovať naozaj všetci. Pre ďalšie novinky zo sveta nehnuteľností a investícií nás nezabudnite sledovať na všetkých vašich obľúbených streamovacích platformách. VIV Group je československá nehnuteľnostná skupina, ktorá prináša morálnu hodnotu na trh s nehnuteľnosťami. Pokiaľ chcete o nás zistiť viac, navštívte náš web www.vivgroup.cz.